Jána Babeja z Levoče a Romana Čeligu z Bratislavy spojila rovnaká záľuba, láska k veteránom, ktoré dnes majú nevyčísliteľnú hodnotu. Bratislavčan si dal u Jána Babeja zrenovovať Tatraplán ešte pred 15 rokmi. A ešte mám tohoto Tatraplána a ešte 1.603 sa ide renovovať. A tu je odpoveď, prečo práve Tatrovka. No, kvôli tomu, že je to moja minulosť, moja mladosť a nejaké zážitky sa s ním spájajú kvôli tomu. Romana Čeligu viedla k renovácii Tatraplánu jednoduchá vec. Priznal, že ho technika minulej doby fascinuje. A čo už dneska ani ľudia nepoznajú. Úplne niečo iné a to je úplne rozdiel v novom aute jazdiť a v takomto starom. Aj keď staré auto kúpite pomerne ľahko, oveľa viac námahy vás bude stáť úsilie zohnať naň súčiastky. Na súčiastky som zháňal v podstate už od 92. roku ešte stále. Niektoré mi chýbajú, takže to je absolútne problém zohnať súčiastky. V tomto smere pomohli najmä inzeráty, ale neostalo iba pri nich. To sú kilometre, hodiny. Co keby som zrátal, tak... Zatiaľ, čo veterána kúpite za pomerne nízku cenu, po renovácii jeho hodnota závratne stúpa. Podľa Romana Čeligu až o niekoľko 100 000 korún. Aj keď by si mohol zberateľ za tieto peniaze kúpiť nové auto, takúto filozofiu tvrdohlavo odmieta. Nie, nové auto ani nechcem kupovať, ne. Ja len staré. Tatraplán vyniká špecifikami, ktoré ho od iných veteránov odlišujú. Bol v podstate robený ani nie tak pre normálnych ľudí, ale viac menej ako pre politické špičky a výbory a tak ďalej. Roman Čeliga ocenil to najpodstatnejšie. Prístup priateľa, ktorý bol ochotný pustiť sa do náročnej renovácie starého tátoša. Bez týchto ľudí by to nebolo možné. Fakt... klobu dole. Zatiaľ, čo Tatraplány sa vyrábali výlučne v čiernej farbe, Bratislavčan sa rozhodol pre kombináciu bordovej a striebornej. Ja som si povedal, že urobím to inak a urobím to podľa seba. Jeho zaujímavosťou sú aj dobové interiérové prvky vrátane rádia. Je to fantastické, lebo týchto rádií neviem, koľko ich môže hrať v celom Československu, naozaj len pár kusov. Nakoľko Ján Babej vlastní tiež Tatrovku, rozhodol sa na týchto veteránov špecializovať. Sám však priznáva, že renovácia starého vozidla je mimoriadne náročná. Drahé sú náhradné diely, ich repliky i farby. Naviac, ak auto nemá evidenčné číslo, musí prejsť atestáciou. A v takom prípade musí veľmi prísne kritériá spĺňať, čiže aj úroveň renovácií sa automaticky zvýšil. Historicky cenné autá majú pre zberateľa i renovátora obrovskú hodnotu. Ľudia, ktorí si to nejak odrobili, ako dajme to môj kamarát, ktorý tu bol s tým autom, o predaji veľmi neuvažujú. Práca na znovu zrodení veterána je podľa slov Jána Babeja malou detektívkou. Ten, kto to renovuje, alebo majiteľ, hľadá bývalých majiteľov, hľadá aká je história tohto auta, kto to mal, na čo to bolo využívané. Pokračovanie tej detektívky zháňa náhradné diely, ktoré chýbajú. Obdivovateľ veteránov si svoj zrenovovaný Tatraplán previezol do Bratislavy na odťahovom vozíku. Mám istotu, že dojdem do cieľa 100% v poriadku. Po rokoch práce je s výsledkom spokojný aj levočský konštruktér. Tak ten pocit je nádherný, lebo sa vytvorí niečo, čo možno by skončilo niekde v šrote. Vlastne sa obnoví, dá sa tomu nový život a možno to je ako nejaká taká skladačka Lego pre veľkých, hej.